Ahojte, tu Lula z kanála Lulan Dogs a v dnešnom videu som si pre vás pripravila challenge, ktorú som videla na YouTube u Peru Family a vlastne bude to challenge taká, že ja budem vlastne trénovať so psami a zrazu mi náhodne príde zle alebo proste sa mi niečo stane, spadnem a som zvedavá, ako budú na to moje psi reagovať. Či ma budú chcieť zachrániť, alebo ma nechajú tak umrieť. Dúfam, že budete zachraňovať. Dobre. Ak ma necháte umrieť, budem veľmi smutná. Dobre, nebudeme toľko kecať o tomto videu a poďme rovno naň. Takže teraz práve ideme otestať Rufusa. Idem trénovať, ako by sa nič nestalo a následne sami akože niečo stane. Takže... Dobre! Super! Rufík, pusť. Sedni. Pobres. Aby ste vedeli, toto robí. Ako ste mohli vidieť, Rufy nevedel, čo má robiť. Podľa mňa, akože, chcel jedlo, chcel cvičiť. A nechápal tomu, že čo sa stalo. Takže ideme na ďalšieho psa, na Iggyho. Takže práve teraz ideme testovať Iggyho. No čo kúkáš? Je to tak? Kašľali ste na mňa. No. Tak. Uop. Tak toto bolo. Ten skok. Dobre, ako ste mohli vidieť, ani jeden pes ma nešiel zachrániť. I hovor, ako sa vám k tomu vyjadríš? Asi nijak. Dobre, dúfam, že sa vám toto video krátke, táto challenge páčila a my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute!